Takže čaute ľudia, vítajte pri mojom novom videu. Dneska si dáme opening v Pet Simulátore 99, mám tu pár vajíčok aj toho. Tak dúfam, že mi niečo padne. A my môžeme ísť na to. Ešte otvoríme piňatu. OK. Tikroxu. Gift bagy mi dáke padli. Mám tu 5 gift bagov a pár vajíčok. Tak dúfam, že mi niečo z nich padne. Prepáčte ľudia, že kašlem, ale trochu som chorý, ale to mi neprekáža, aby som natočil video. Tak trochu potvárame a máme pár aj diamantov. OK, my môžeme otvárať vajíčka. Otvoríme to najhoršie zatiaľ. Môže mi z neho padnúť huge, ale zase nemusí. Z prvého vajíčka mi nepadlo nič. Tak otvoríme 5 krát. Čo mi padne tu? Nič. Budeme otvárať po jednom. Nič. Otvoríme ďalšie. Mytický potion, damage potion dokonca. OK, to sa mi bude hodiť na grindenie. Poď, čo mi padne. TNTčka, to sa mi hodí na majnie, nejaké tie Pet, coiny. Padla mi mini chesta a Divine Rainbow Flag, OK, vlajka. To sa mi hodí. Poď huge, tak nič. Máme posledné 3 vajíčka a potom pôjdeme na gift bagy. Môže mi tu padnúť, ani neviem, jak sa ten huge volá. Otvárame 20-kové vajíčko, tak poď. Tak, nič. A už tu môžeme otvoriť aj tieto 10-kové 3. A z týchto vajíčok mi nepadlo nič, okrem Divine týchto a padol mi aj nejaký ticket, to sa i hneď na ňo pozrieme. OK, to sa mi hodí. Teraz ideme otvárať gift bagy, tak poď. Prosím huge, tak nič. Teraz padne. Prosím. Zase nič, to nevadí. Doporučujem, keď chcete zadarmo tieto gift bagy, tak choďte do tej gym area a tam choďte na ten gym race a farmite si gift bagy, môžete tam získať aj huge, ja som ešte nezískal. Ale ako mám tu hugeov 2 a asi 3 exkluzívky. Z tohto openingu nám nepadlo nič a môžeme si zotvoriť aj niečo také iné. Môžeme ísť tech kľúče, máme secret kľúče, toto nemáme. Tak ešte si urobíme jeden kľúč a môžeme otvoriť tech čestku. To nič. Teraz otvoríme čestky. Padlo mi doslova veľa vecí teraz. Asi ešte tieto vlajkové tie bagy si ešte nechám. Takže tie utrácať nebudem. My môžeme ísť ešte niekam. A môžeme si ešte dneska získať nejaké vajíčka, tak ešte pôjdeme, nech to video nemá že ani 6 minút. Nejaký typek chce trade so mnou.
Tak počkajte. Som zvedavý, že čo chce týpek. Otvorieš. Tri exkluzívky. OK, dvoch huge'och za jedného huge'a. Actually, OK. Dvoch huge'och za jedného. 40, 30. OK. To by sedelo. Dobre no. Tak nie. Tak to už nie. OK. Typek dáva dobrú ofertu. Za huge'a. Tak nič. Potrebujeme toto piesku. A môžeme sa presunúť niečo získať. Asi kliknem týchto svojich petov. Jak vidíte, toto mám. Čiže ideme ideme na druhú lokáciu. Otvoriť si 11 krát tú terčestku, tak sa tam teleportneme. Bude to išlo. Teleport. Folder 2. OK, takže my sme tu. Môžeme si otvoriť niečo. Čiže si niečo otvoríme. Mám 15 tiketov, OK. To sa mi hodí. Tak otvoríme rýchlo kolotoč. Ja to stopnem, keď tu bude huge, tak to si pozriem. Tak zatiaľ... je tu huge. Nie, není. Ja to najprv ukázalo, že tam je huge, ale není. Vážne tu nie je žiaden huge. Ako to je menšie sklamanie. Žiadny huge tu nie je. OK, tak nič mi nepadlo. Tak počkajte, ešte môj brat mi dal pár kľúčov. A dajme aj na prvú lokáciu. Lebo teraz nemám. Teraz ja neviem. A ja ti dačo. A ja ti dám dačo, aby si nevyšiel s prázdnotou. Dobre. OK. Dám ti pár vecí. OK. Dobre. Dal som ti pár vecí. Čo sa mi hodí? OK, ready. A gift bagy mi dávaš? No, aby si bol na úplný. Díky. Dokonca sme ešte dostali 3 gift bagy, tak môžeme si to rovno otvoriť s mojim bratom. To bude asi pozrieť. Z nich padne. To sú tvoje. Čo z toho padne? To dám tebe. Keď z toho padne huge je tvoj. Tak... Není. Škoda. Ale mám pre teba takú nabídku. Čo vidíš? Čo mi chceš dať? No, pozeraj sa. Ale čo chceš dať? 400 000. No. Tak ja tu mám ešte 2 milióny gemov, tak Ale keď sa mi ti dáš to toto, ešte tak hodí? pôjdem ešte kúpiť dajaké kľúče. No, ja chcem na kľúčiky, aby si kúpil. Kúpime ďalšie ľudia kľúče, vďaka môjmu bratovi, kúpime ich viacej. Budeme otvárať po jednom tú triesku. Nič. OK, padol mi coin farm, to sa mi hodí na huge'a.
Ja momentálne na Huge mám 2 farmy a tu iba jeden. Tak na Corgiho, mozaik Corgiho si môžem dať piňata, giftbag, nejaká vlajka. Som Huga. Ľudia, ja už som spolu mal 8 Hugeov, ale niektorých som predal, potom som si kúpil hoverboard. A tak no. Ale ja som mal už asi 8 Hugeov dokopy a popredával som niektorých, potom som dal môjmu bratovi, môj brat si predal, nech má diamanty. A ja som si nechal týchto dvoch. Happy Rocka a mozaik Corgiho. A mozaik Corgiho som dal vlastne tebe. Tak mozaik Corgiho si dal ty mne, hej, ale ja som ti dal tamtého Hugea. No, Toho toxického psa. Ten toxický pes až tak výkonu tu mal, ale Mal 20. som potreboval aj zachrániť Huge, aby som ho nepredal, ale vieš, čo ja robím Tak ty ich predávaš, ale dobre. na gimmicky. Ok, už to, nebudem to zdržovať, otvoríme tie čo najrychlejšie, posledné tie skrátky. A už nemám. Tak, asi nič. Tak my... Počkajte. Tak ideme na klasickú lokáciu si kúpiť. Otvoriť 3 čestky. Zatiaľ. A čakajte sa tu ide. Tam ide. Aha. Som si to poznať. Škúda. Ok, takže my pôjdeme teraz do Trading Plazy si kúpiť nejaké kľúče a tak no, neviem inak čo. Jak som videl, tak moje prvé video malo skoro 20 zhliadnutí. Tak som rád, zasa není veľmi veľa, ale som rád, že aspoň pár ľudí to pozrelo. Mám na tom aj 2 lajky a už mám 3 odbery. Som rád, že ste mi dali odber a like. Aký pek. Prepáčte, že kašlem. Otvoríme si tu tieto pegy. No. OK. YouTubia. 3 kvadriliónový. Tak to si pár kúpime, samozrejme. Nechcem kúpiť toľko. Som len 50. Tak. Keď kúpime si pár týchto, to sa mi bude veľmi hodiť. WTF, prečo mám týchto? Lebo si predal také oferky do toho, lebo máš v tom VIP, no tak si to tam predával. OK. Kúpime ľudia. Kúpime pár vajíčok. Toto. Dobre? Batný. Povedzme si 3 bagy a vyzerá to tak, že tu kľúče nemajú, tak ako si otvoríme tieto tu bagy, kde mi môže padnúť nejaký huge, neviem aký to je. Basketball Tak ketka. poď, prosím, To je keď mi padne, basketball ketka. tak nič. To je basketball ketka. Utratil som 360 000 diamantov zbytočne, ale nevadí. Robím to pre vás, takže diamanty ma teraz netrapia. Robím to pre vás, ľudia. Aby ste sa zabavili a
Škoda, že mi nič nepadlo zatiaľ, no. Môžeme kľúče. Tak ideme na tento server si kúpiť kľúče. Škoda, že nám nepadol dneska huge. Ešte máme šancu, že mi padne z tej veľkej čestky huge, ale malá šanca. VTF, typek tu predáva len 5 kľúčov, tak to je unlucky. Tak ideme rovno na iný server a dúfam, že tam typci budú predávať viacej hugeov. Viacej tých. Kristalky. Niekto ich predáva. Takže ideme na server. Bol by som rád, keby ste ma podporili odberom a lajkom pre nové videá. Ja budem natáčať CS:ko. Zajtra mám v pláne vydať CS:ko, ale neviem, či chcem CS:ko natočiť. Rád by som natočil z Fortniteu sériu Road to Unreal. Zatiaľ tak len pre mňa, tak kúpime 175. Mega. Tak kúpime takých 100 vajíčok. Čisto kľúčov. Nechcem úplne utratiť všetky gemy. Ok, čiže toto bude posledná časť videa. Otvorenie posledných 100 čestiek a tak no. Na budúce videjko si pripravím pre vás po 50-ke. Na budúce videjko zo Spec Simulatoru si pripravím pre vás zase opening, ale tentokrát z vajíčok z Techworldu a tam Claw Machine, tie čo sme otvárali dneska, tie vajíčka, tak tie by som získal a dal by sme opening, no. Už nemáme nič. Máme tu 45 arcade tokenov, takže môžeme na budúce videjko, keď natočím znova Pet Simulator 99, tak dáme si opening tiež, ale to už si spravíme s tými vajcami, bude ich viacej, lebo tam zafarmím a ešte pôjdem dneska farmiť do tamtej lokácie. No, čo chceš? Ďalší gift bag. Tak tie vlajky mi nedávaj, to mi netreba ani ten lucky block. Na opening, To si nechaj. Potom ďalšie video, ne? Tak, dobre, tak to mi daj. A potom ešte na toto, keby si chcel. Ja aj na tých petoch. Aha. Dobre, no. Daj ready. Tak ľudia, ešte máme jeden gift bag. Tak môžeme ho otvoriť, no. Posledný gift bag, mohol by nám padnúť huge. Nebudem kesať, prosím. A mal by som taký profit. Tak, nič. Tak v tomto videu som prerobil 1 700 000 gemov plus tie vajíčka, nejakých takých 4 milióny gemov. GG. No. Ale nevadí. Zajtrajšie videjko bude buď z Robloxu, nejaké iné videjko, alebo mohli by sme spraviť ako tak, ja vám teraz dám takú otázku. Chcete zajtra video z Robloxu alebo video zo Fortniteu?
A zo Fortniteu už aj viem, čo by som urobil. Za každý kill si musím zmeniť loadout. Tak napíšte mi do komentárov, že čo z toho si mám natočiť. Buď Fortnite videjko v klasických reloadoch, soličkách. Dáme, že za každý kill musím si zmeniť loot. Ten loot, čo mal ten typek, alebo natočíme nejaké Roblox videjko a napíšte mi z akej hry. Tak my sa môžeme rozlúčiť, tak zatiaľ čau.